Čau ľudia, po dlhej dobe si ideme zahrať nejaké hry a vraciam sa na YouTube, takže nemusíte sa bať, budú tu častejšie videá. A dneska si zahráme Tower, môžeme ísť na to. Takáto hra. Je niekoľko spôsobov, ako sa spraviť zbraň. Házať do toho odpadkov, to nie je to. Bum. Iné bomby. Bum. Bum. Tak. Susedia nám hlásili výstrely z revolvera a vlámane. Počkajte, vy si myslíte, že sme tu niekoho zabili, ale to nevedel, že ho otrávil. Mysleli sme, že je mŕtvy, preto sme ho Prísahám, že keď Tom z tej pištole vystrelil, nevedel, že je malitá. Tie náboje som tam dal ja. Takže zahráme si ešte, asi ešte keď prehrám, tak a potom tak budeme hrať tak chvíľku, no. Také krátke video bude skôr. Môžete to zopakovať? Niekto nám to prerušuje. Poviete, prosím. Bum, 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 bum. Povedz niečo. Bude v poriadku. Bude ho trochu bolieť krk, ale určite dopadlo lepšie ako ten lus. Nechcel by som byť tu, keď sa vráti majiteľ. No veď to ani ja. Dobre, a ešte raz si zahráme a budem končiť. Štefan Taylor, poďme hovoriť. On? Skúste vyviesť von. Prestrelil okno Julienej izby. Čem je to tak, Julie? Chlapci, položte to mŕtve telo sem. Bož. Stansfield, čo ste to spravili? Víta, zbal si veci. Takže tak, ideme do toho, aj keď už asi iba málo a budem končiť, lebo taký krátke video, no, tak, no, dá sa povedať, že kratšie. Ale viete čo, nie, poďme si ešte zahrať. Ne, natáčam tak dlho. Tak budeme hrať nejakých 5 minút. Nejak nech to nie je také 2-minútové video, to aspoň niečo z toho máte. Bum. To všetko prepašujete do Thajska? To je geniálne! O čom tu hovoríte? O čom hovorí? Ja som vám veril. Dnes som stretol tohto chlapa, ktorý o nás vie zrejme veľa. Poznávate to? Je to veľmi účinné na odstraňovanie folikulitídy. Ale ja nemám folikulitídu. Sám k tomu donútil. Koľko natáčame? 2 minúty, tak poďme si ešte niečo iné zahrať. Lebo ja mám rozpočet na 6 minút, takže aby sme stihli všetko, tak dáme si ešte toto. A rýchlo, dúfam, že to stihneme. Nebojte sa. Nebojte sa, čo to zase neospávam. To je jedno. Koľko natáčam? 4 minút, dobre. A alias natáčam to na notebooku, takže by like. Hej, ma to musí spávnuť opäť dole. A pozrite, no ja zoberiem toto. A toto, moje obľúbené, to je jedno, proste bum. Tak to som úplne trafil. Si dám jednotku. Aha, tak ja som šikovný. No, takže tak. Že tu sú modrí. To není úplne dobré. Ja si nahádžem niekoľko bomb. Joj. Nie, rýchlo. Super. Koľko natáčam? Takže keď tam bude 5, no chvíľu ešte budem natáčať, no akože, ale
Neviem. Nepýtajte sa, prečo som to použil. Asi nič dneska nestihneme. Dneska, čo ja viem, že či... Tam už je 5 minút. Ja mám ospočiť 6 minút. Takže ja neviem. A takže ešte asi dáme takto raz. Tak, bum. A asi budem sa rozlučovať, tak rýchlo to vypnem. A bum. A takže asi už budem končiť pomaličky. Takže dajte, tleskajte sem like, odber pre ďalšie nové video. A zatiaľ čaute!